Ostrov Santorini navštíví že vraj 4,5 milióna turistov ročne a v tomto videu si povieme, čo sa oplatí vidieť, čo sa neoplatí vidieť a či je naozaj tento ostrov taký krásny a stojí za to si ho ísť pozrieť a koľko sa tam vlastne oplatí byť, čo sa oplatí vidieť a čo sa naopak neoplatí vidieť. Poďme teda na to. Ahojte, moje meno je Milan Fraňov, som web editor a SEO špecialista a v tomto videu si ukážeme informácie, alebo povieme si informácie o ostrove, gréckom ostrove Santorini a povieme si, čo sa oplatí, neoplatí vidieť a čo sú také negatíva, ktoré tam môžete zažiť. Keď sme išli na Santorini, tak som si pozeral rôzne informácie, všade som našiel len superlatíva a samozrejme to není podľa mňa úplne reálne a tým pádom si povieme nielen tie pekné veci, ale aj tie škaredé. A keďže sa mi nechcelo si nejako pripravovať štruktúru tohto videa a informácie, tak som si otvoril nejaké travel blogy, ktoré píšu o Santorini a poďme teda za radom. Takže slávne západy slnka. Áno, západy slnka sú veľmi pekné. Tu sa dočítate, že tie západy sú najkrajšie OII, sa mi zdá, že to volá. Je to vlastne teda OIA. Je to toto miestečko, to je naozaj to miesto, kde ľudia chodia pozerať tie západy. Je to úplne perfektné. Negatívum tohto miesta, teda boli sme aj na tomto mieste, ale za mňa oveľa krajšie miesto na západy slnka je vlastne tu. A toto miesto sa myslím, že volá Fira, pokiaľ si pamätám. Každopádne toto je oveľa krajšie, je tu aj menej turistov a je tu dokonca aj viacej miesta v uličkách a je to tam ako za mňa oveľa krajšie. To, čo sú negatíva a to, čo nikde nenájdete o tej OI, alebo ak sa to vyslovuje, je to, že je tam až príliš veľa turistov. To znamená, že neužijete si to tak. Boli sme tam v októbri. Októbri niekedy v druhej polovice októbra, to znamená už mimo tej hlavnej sezóny, ale aj napriek tomu tam bolo turistov veľmi veľa. To znamená, v top sezóne si neviem predstaviť, aká tam musí byť mačkanica a ako to tam musí vyzerať, ale vlastne mimo sezóny v október 24, keď sme tam boli, tak tam bolo stále dosť turistov. V OI oveľa viacej ako vo Fire to bolo oveľa krajšie. A to, čo možno nenájdete inde na týchto travel blogoch, je to, že nie sú tam odpadkové koše. To znamená, že častokrát v tých uličkách je tam bordel. Fakt, že akože odpadky vyhodené kade-tade. Nájdete tam na ulici aj fekálie. Jedna vec, že tým, že tam nie sú koše a ľudia tam chodia aj so psami, tak tí psi tam robia fekálie na chodníky a fakt, že je tam dosť veľa. A druhá vec, môžete vidieť aj fekálie vlastne po oslíkoch, ktorí sa tam premávajú, na ktorých sa môžete prejsť, ale tie sme až tak nevideli, neviem, či to zbierajú alebo čo s tým deje, ale každopádne fekálie po psoch a odpadky tam boli fakt, že viditeľné veľmi často a kazilo to celkový dojem z tohto teda top miesta na západy slnka. Je to tam všetko biele? Áno, je tam všetko biele, takže akože za mňa oveľa lepší pôžitok vlastne v tomto druhom mieste. Čo týka západov slnka, tak západy slnka v podstate môžete vidieť na rôznych miestach, dokonca aj tu sú rôzne ako keby kopce, kde ľudia chodia pozerať tie západy. Je tam naozaj pekné, ale samozrejme nie je to tam biele. Tie linky môžu byť pod videom, môžete si ich kľudne vlastne pozrieť. A ideme ďalej. Tu sa píše, že sú tu malebné dedinky. No nie, akože za mňa tie dedinky nie sú úplne malebné. Skôr pokiaľ dojdete zo Slovenska alebo z našej časti Európy, tak si poviete, že fúha, tak túto vyzerá veľmi zle a naozaj tá ekonomická kríza sa na nich podpísala. Každopádne, čo sme sa rozprávali s miestnym Ukrajincom, ako celkom sranda, ale áno, s miestnym Ukrajincom, ktorý tam žije už dlho, tak práve, že hovoril, že ľudia chodia robiť na tento ostrov, aj z okolitých ostrovov, alebo vlastne z Grécka, kde vlastne tá práca nie je až tak super. On konkrétne robil aj v Atenách, ale dlhé roky vlastne sa presťahoval sem a žije z turizmu, kde robí či už nejaké upratovacie služby alebo housekeepera, reštaurácia a podobne. A teda tento človek chce zarobiť dobre, ale aj tie ostatní ľudia, že vraj si zarobia dobre. Mimo sezóny oni idú preč, to znamená ostrov je vyľudnený, čo by tam robili, lebo naozaj tam akože fakt, že nie je čo robiť, skapal tam pes. A teda tie malebné dedinky, ako sa píše na tých blogoch, tak nie, pokiaľ ste zvyknutí nejaký štandard v rámci Európy, povedzme aj v rámci Slovenska,
tak tie malebné dedinky nie sú až také malebné a skôr tam vyzerá veľmi spustošene a tak veľmi, veľmi chudobne a nepekne. Samozrejme, Santorini je aj o kúpaní, tie pláže sú tam absolútne všade a táto pláž, pokiaľ si pamätám, tak to je vlastne červená pláž. Tá červená pláž, si ukážeme, kde sa nachádza. Nachádza sa na tejto strane ostrova, že vraj je to úplná topka a nie je to až taká topka. Ako on to vyzerá pekne na obrázkoch, naozaj voda je tam pekná, je tam ale pomerne dosť turistov, samozrejme nie je tak veľa ako rôzne inde. Čo je vlastne nevýhoda, že tam musíte ísť takou dosť kľukatou a ostrou cestou, to znamená, je tam veľmi vysoké stúpanie alebo teda klesanie. A niektoré autička tam majú problém výjsť, my sme boli mimo sezóny, to znamená, že my sme tam vyšli aj s rozheganým Sanderom, ale v podstate sme to museli durovať na jednotke, aby sme vôbec vyšli. Ten prístup je tam taký, že áno, je tam, ale teraz nečakajte, že tam proste je nejaké úplne úžasné, ale áno, oplatí sa to ísť aspoň raz vidieť. Pláž, ktorá je podľa miestnych úplná topka, tak je vlastne tu. To je Perivos a je to taká čierna pláž a tuto naozaj aj ten prístup tých ľudí na pláži je úplne, úplne super. Sú tam milí, sú tam aj lehátka, ktoré sú free, kde naozaj vás neotravujú s tým, že je to platené a nevyháňajú vás a nenútia vás niečo objednať. Je tu aj parking, ktorý je vlastne free pri týchto baroch, čo sú vlastne tu všade. A naozaj táto pláž je veľmi veľká, veľmi dlhá a toto za nás, aj za vlastne miestnych, čo tu bývajú, tak je fakt, že najkrajšia pláž. Tie pláže sú ešte kade tade inde. Dokonca pri letisku. Pri letisku je najkrajšia pláž, že vraj pre deti. A áno, bola pekná, ale napríklad tam, ako náhle sme si chceli len sadnúť na lehátko, tak už po nás kričal veľmi nepríjemne človek, že to je platené a správal sa veľmi, veľmi nepekne. Ale áno, aj sem chodia vlastne ľudia. Tu dokonca aj kajtujú. A to, čo vlastne tu ešte môžete vidieť, tak už myslím, že odtiaľ to niekde, tak už to vyzerá úplne hnusne. Sú tam chaluhy, je tam špina, bordel. Je to pri letisku, to znamená, že vidíte lietadla, to je celkom efektné, ale inak vlastne nič moc a tá top pláž je naozaj tá Perivolos, to je vlastne úplná topka na tom ostrove, aj podľa miestnych. Čo sa týka jedla na Santorini, tak samozrejme, keď idete do tých top lokalít, ako vlastne tá Oja alebo Firači, ak sa to volá, tak tam si pripravte, že zaplatíte za jedlo poriadne veľa. V zmysle na naše pomery slovenské, to znamená v bežnej reštaurácii v tom Bielom meste môžete dať 30, 40, 50, 60 eur za porciu, čo je úplne normálne. Miestnu reštauráciu sme v podstate ani neochutnali, lebo nevyzeralo tam úplne vábne a hneď prvý deň sme zašli do cukrárne, ktorá je vraj najlepšia na ostrove. Nachádza sa niekde v tejto lokalite, musel by som pozrieť presne. A že vraj to, že úplná topka na celom ostrove. Každopádne tá topka na celom ostrove chutila tak zle, že to bolo dosť znechucujúci zážitok, že bolo to prehnane drahé, čo je normálne, lebo ok, ste v turistickom mieste, ale na druhej strane nech je to aspoň chutné. A chutné to vlastne nebolo. Ale čo bolo veľmi prekvapujúce, tak obchody síce boli drahšie, to znamená bežné nakupovanie v bežných obchodíkoch bolo trošku drahšie, nie úplne prehnané, bolo to znesiteľné, ale tie potraviny tam naozaj chutili dobre. To znamená ovocie, zelenina, syry, ryby. Ryby boli úplne že geniálne, všetky vlastne to rybacie morské pôdy tam boli úplne že super, mrazené v každom regáli alebo chladené, ale to tam chutilo naozaj dobre. A tie vlastne kvázi zákusky, čo boli akože v najlepšej cukrárni na ostrove, tak tie boli dokonca ešte lepšie v tých bežných obchodoch. Takže nájsť sa tam určite dá, nebudete trpieť tým, že by ste nezohnali kvalitné potraviny. Tá kvalita potravín tam bola úplne že fajn. A čo sa tam oplatí vlastne si kúpiť, tak to je olej, to je samozrejme. Ale to, čo tam bolo vlastne ešte perfektné, tak to bolo škorica, ktorá bola cenovo úplne že super oproti tomu, čo napríklad kúpite u nás a aj chuťovo veľmi dobre. Čo sa týka toho, že koľko tam ostať na Santorini,
sami miestni hovorili, že 3 dní maximálne, že tam proste skápal pes, nie tam čo robiť. A áno, je to proste tak. Pozrite si jedno top miesto biele, pozrite si druhé top miesto biele, povedzme pri tom večeri, keď zapadá slnko. A potom už iba trávite čas na pláži a keď ak chcete ísť niekam sa pozrieť, tak v podstate nie je veľmi kam, lebo nevyzerá to úplne že pekne. Sú tam nejaké múzea a takéto veci, ale nič extra zaujímavé. To znamená naozaj, buď ste v tých bielých mestách, kde sme boli viacej večerov, alebo ste vlastne na pláži, napríklad tejto pláži, ktorá je že úplne super, a potom maximálne do hotela, takže tie 3 dni sú úplne dostačujúce. Týždeň sa tam už budete fakt že nudiť a nie je tam čo robiť. Ten ostrov je fakt, že veľmi, veľmi maličký, neviem, či má na šírku nejakých 12 alebo 15 km, na výšku možno, ja neviem, 30, možno 40 km, to znamená, že prejdete to úplne rýchlo. To, čo tam boli také negatíva, boli všade odpadky. My sme tam došli v tom októbri, bolo tam aj obdobie, kedy veľmi fúkalo, aj miestni hovorili, že áno, že proste teraz fúka proste veľmi aj oproti iným rokom. A tie odpadky, aj keď nefúkalo, boli všade. Fakt, že všade, proste roznesené. A keď fúkalo, tak boli že úplne po celom ostrove. Proste na každom kúsku boli odpadky, sáčky, všetko možné, to proste rozfúkalo. A dokonca to, kde sa vozili odpadky, tak ja netuším, či to hádžu do mora, alebo čo s tým robia. Ale tuto bolo také jedno miesto, kde zvážali odpadky a ukážeme si to aj na Google mapách. A to tam proste iba tak dávali, neviem, ako sa volá tá skládka, ten typ skládky, ale proste dávajú to na zem a neviem, či to zahrabávajú alebo čo s tým robia. Každopádne, keď fúka, tak tie odpadky boli, že úplne všade. Veľa ľudí zvažuje počasie, že ktorý je ten top mesiac za návštevu, tak ako za nás, ten október úplne super, tepučko bolo perfektne, 25 stupňov, slnko svietilo, fakt, že brutálne, keď sa oprelo, bolo pocitovo ešte aj oveľa teplejšie a more bolo naozaj príjemné. Pre tých, ktorí máte radi, že 30 stupňov, tak 30 asi nemalo, malo možno 22-25, ale bolo to veľmi príjemné more a naozaj to bolo úplne že super. Tá teplota ešte koncom alebo v druhej polovici októbra, koncom októbra bola úplne dostačujúca, perfektná, kľudne aj na malé deti. Možno starších ľudí nie, ktorí nemajú radi zimu, ale na bežných ľudí, ktorí sa kúpu v 22-25, to bolo že úplne dostačujúce. To, čo tam bolo pekné, tak to bola architektúra, naozaj tie kupoly boli povznášajúce, vyzeralo to pekne, bolo to proste niečo iné ako u nás. Samozrejme, boli tam aj schátrané ruiny, ktoré neboli pekné a v tom bielom meste to bolo akože fakt, že super pekné, ale na druhej strane bolo to stesnané a neviem, či tí ľudia, keď tam sú dlhšie, tak si to užijú, poprípade tí miestni, či si to nejako užívajú, hlavne keď bývajú v tých starých ešte bytoch bielých, ktoré sú vlastne na tom kopci. To, čo tam ale bolo vidieť, tak bolo vidieť, že veľa ľudí tam chodí si spraviť v podstate len selfiečka a to, prečo tam idú, je to, aby sa ukázali, že tam boli. Boli tam aj fotografi, ktorí sa dalo prenajať, aj so šatami, aj so všetkým, nafotili ste si kvázi nejakú fejkovú svadbu, že vlastne iba svadobné fotky, aby ste sa ukázali niekomu, že ste tam boli, čo je v pohode, ale niekedy to bolo až príliš rušivé, lebo až príliš veľa tých fotografov a tých ľudí, čo naozaj bolo vidno, že to tam chodia iba robiť kvôli tomu v podstate, aby si spravili fotky a to je všetko a idú vlastne preč. Ešte taká zaujímavosť, čo sa týka car rental, požičovne auta, nebol absolútne žiadny problém, úplne bez problémov na letisku, nás auto čakalo, tam sme ho vlastne aj odovzdali, úplne bez problémov. Vôbec sme nemuseli riešiť nejaké veci, že by nás obviňovali z toho, že by sme to buchli, všetko sme mali preberať si protokol, kde boli zaznačené presne tie buchnutia. Sami nás upozornili na to, aby sme si auto natočili ako dôkaz, takže toto bolo úplne férové. Ľudia tam boli v podstate fajn, žiadny problém sme nemali, teda až na jednej pláži, kde nás veľmi nepekne po nás kričal, že to je platené a že máme vypadnúť a vôbec nechcel peniaze, on nás chcel vyhnať. Takže to bolo také nepríjemnejšie, inak to bolo všetko úplne bez problémov. Čo sa týka parkovania v tom hlavnom meste Oja, tak áno, bol tam problém s parkovaním. Aj v októbri tam bola stále plnka ľudí, autobusy, parkoviska. Mali sme naozaj problém nájsť parkovisko, kde by sme sa pichli.
A to parkovisko sme našli až niekde v podstate úplne vzadu. Že ako sme išli od začiatku, tak plné. A teraz nemyslím len platené, ale aj, teda nemyslím len neplatené, ale aj platené. A až úplne na konci niekde sme našli vlastne, ani nie na parkovisku, lebo to bolo plné, ale niekde vlastne tuto, ako keby na útese, kde parkovali auta, tak tam sme našli parking. Posledný jeden, inak by sme tam ešte krúžili a museli niekde úplne mimo parkovať, napríklad ešte ďalej tu. Čo samozrejme sa vám nechce teraz chodiť nejako ďaleko pešo. Dobre, to bolo asi všetko. Bola to naozaj taká jednorazovka, že asi na celý život vám to stačí, lebo aj naozaj podľa miestnych tam proste skapal pes a není tam čo robiť a bolo to tak. A teraz pokiaľ máte radi nejaké kľudné večery na plážach, tak ok, super, táto pláž je perfektná, tam sa môžete prechádzať, je tam naozaj kľud, pokoj, všetko je tam úplne v pohode. V tom októbri v sezóne netuším, aká je tam plnka, ale inak tam veľmi robí čo nie. Dobre, to bolo všetko, pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like, dajte odber a vidíme sa pri ďalšom videu.